čo vidíš v tom počítači? Vidím nový populár, február 2013, sice nie, to nie február, to je druhý, akože druhé číslo. To znamená, že to vychádza raz za uhorský rok, áno. Euro 90, dobrá cena. Ešte je k tomu CDčko. Potom 3,30. 3,30, aha, tak je to. No, tak to sa... Ale i tak je to dobre, si myslím. Sú tu niektoré veci, ktoré ma celkom dosť zaujali a sú tu novinky, ktoré vyšli v oblasti hudby. Konkrétne, čo sa týka bicích nástrojov, tak sú to elektronické bicie Roland TD 4KP. Ja mám ten starší model a toto je modernejší a celkom myslím, že tu má aj nejaké vymakanejšie parametre ako ten môj. Potom tu vidím svojich starých známych Living Color, ktorí nahrávali v tom čase v štúdiu, v pražskom štúdiu ako ja. Ja som zdieľala vrchné poschodie, oni spodné, takže sme spolu strávili asi týždeň, myslím, že non-stop, a občas sme chodievali na ich sladkosti do spodnej miestnosti, kde oni nahrávali, a bola to celkom zaujímavá škola, pretože kým ja som nahrávala cez deň, tak oni boli vyslovene noční vtáci a viem, že chodievali spať až ráno a fajčili rôzne tie veci, ktoré černo si fajčia. Ale bola to zaujímavá skúsenosť pozorovať ich pri práci. A je tu pekný článok aj o predajní v Nitre Muzikant, o Peťovi Kniezovi, ktorý to strašne dobre robí a s ním spolupracujem. Takže to si určite prečítam. Potom ma tu zaujíma, aj si hovoril o nejakom vydavateľstve, ktoré vydáva nejaké CDčka a slovenskú muziku. Áno, Real Music House. Vidím tu, že sú tu aj nejaké riffy gitarové, takže gitaristi si môžu niečo aj zahrať, keď vedia čítať noty. A keď nevedia, tak si to vypočujú na webe. A potom som sa tu stretla s človekom, ktorého si veľmi vážim v súvislosti so slovenskou populárnou hudbou. A som veľmi rada, že tu takáto rubrika je. Je to rubrika Riffy a úvody, 80. roky, a konkrétne Laco Lučenič. To bol vlastne prvý človek, s ktorým som sa stretla v nahrávacom štúdiu, ktorý mi vysvetlil, že moja, tak toto je mikrofón. A odtedy, čo mi ho ukázal a predstavil a čiastočne mi naznačil, ako sa do mňa spieva, tak odvtedy to robím. A odtedy sa snažím ten mikrofón stále objavovať. Takže, Láco, ďakujem ti. No a sú tu zaujímavé rozhovory, v tomto čísle konkrétne s Michalom Pavličkom a nejakou strašnou pochmurnou kapelou IMX. A od Hino Easy je tu veľký rozhovor, to je z koncertu reportáž, ano. A potom sú tu recenzie takých albumov, ktoré vyšli, čo si myslím, že je tiež fajn. Je tu Nick Cave and the Bad Seeds, čo ma zaujíma. Potom Depeche Mode a Delta Machine, ktorého logo ešte z predskakovania mám na ruke, keď už sa mi vymýva. Som bol taký prekvapený, že Depeche Mode, pre ktorými sme teraz hrali, dostali len 3 hviezdičky z 5. Si priznaj, recendentka, no. Aby som dal viacej. Jej, ahaho. Aj Frufru vyšlo nejaké nové. Wow, to som nevedela. Áno, samozrejme. Ja tú kapelu úplne milujem. A je tu oné, vidím teraz reklamu na mikrofóny Levit, ktoré som mal možnosť počuť, zatiaľ som ešte neskúšal. No hneď tu na je Akai Max 49, čo môže byť veľmi zaujímavé, pretože syntezátory my celkom dosť využívame v kapele. No, nejaké gitarky, to nie je moc pre mňa. Ale vyzerajú nádherne tieto gitary. To by som rada počula, ako to hrá. Neviem, či to je na to aj nejaký... Áno, bude tam zvuková ukážka. Áno, tak fajn, tak to je skvelé. Vyzerajú krásne. No a potom je tu reklama na koncert, ktorý sa bude konať 16.6.2013. 16. júna. A priznám sa, že keby som letela na inú planétu, tak jedna z piesní, ktorú si vezmem do sebou, je práve od Whitesnake a je to piesň Is This Love, lebo to je moja obľúbená. Spieva tam spieva, ktorý spieva aj v Deep Purple a dokonca mi viac páčil ako Jan Žilen, takže asi pôjdem. To je všetko. Už nemám čo dodať, ale je to super. Dobré číslo. Prišiel mistake.